Nový názov, nové miesto na zápasy, aj tréning a najvyššie ciele. Takto nastupuje do novej sezóny vicemajster ženskej volejbalovej extraligy Bratislavský volejbalový klub, ale už so zmeneným názvom Štrabák volejbal klub FTVŠ UK Bratislava. Z názvu vyplýva užšia spolupráca s univerzitou, čo bude zvyšovať profesionalitu tímu. Vie o tom aj nová posila reprezentačná líberka Lucia Nikmonová, ktorá je produktom predchodcu klubu z Doprastavu. Podmienky sú tu výborné, takže veľmi sa teším, že som sa mohla vrátiť sem naspäť do Bratislavy. Po tom, čo hala Spekal zmizne z povrchu zemského bez adekvátnej náhrady, vicemajstri budú hrať v Dome športu v upravenej hale pre volejbal. Schopný hrať znamená okrem extraligy aj stredoeurópsky pohár, ktorý hráme jediný so Slaviou. Okrem prerušenia hegemónie majstrovskej slávy v lige aj v pohári a úspešného reprezentovania v nadnárodných súťažiach má vedenie vicemajstra aj netypický športový cieľ. Aby sme vytvorili podmienky pre profesionálny rast mladých talentovaných hráčov. Kapitánkou bude jedna z dvojice legionáriek, Srbka Nataša Ševarika.